Niekedy sa vynieslo harmónium pri skobované a tam sa hral koncert. Už si mal niekedy nejakú takú kurióznu klientelu? Nie, nemal som nikdy, to prvýkrát také niečo ma postretlo v živote. Poď! Ale Jaro sa się zgorszy, się nie boi, bo jak on tak klepnął, to pali. Nie łańcuch, tylko lepiej taką linię wyjąć. 3 mm. Tylko Jeszcze nie. Dobrý. Sa otočíš. Celý šerpe bent. Pojilo, poď. No, Vilko. Ilo. Čo? Vieš, že spadneš do ľadu. Ja som sa ničoho neobával, ale tak to bolo hrozné. Je moje kila vytrepať sem. Čo sa dalo robiť? Bol som priviazaný, nedalo sa ujsť. Tešíte sa? Áno, samozrejme sa, super. Športovo-kultúrny zážitok. Poďme vyriešiť tú záležitosť s certifikátom. Dobre. Ideme. Alebo tak nie stráti. Super. Maťko, dovol, aby som ti odovzdoval certifikát za slovenský rekord, ktorý sa vám podaril vďaka vašej obrovskej odvahe a fantastickému nápadu. A prajem ďalších veľa takýchto rekordov, aby vás zdobilo. No, ešte. Máš tam nos? Zahrali sme si na krásnom mieste, s krásnym počasím a neuveriteľným fyzickým vypätím. Prekonali všetky naše fyzické očakávanie. No.
Ďakujem.